Výsledkom takejto kontrolovanej degazácie by bol pokles tlaku plynu na litosférickú platňu, bezpečné odstránenie prebytočnej magmy a zníženie teploty spodnej kôry pod Sibírou. To by zase poskytlo ľudstvu drahocenný časový interval bezpečnosti, príležitosť sústrediť sa na riešenie iných eskalujúcich hrozieb bez toho, aby sme žili v neustálom strachu, že sibírsky chochol by mohol kedykoľvek vymazať život na planéte. Áno, aj pred rokom niesla prípravná fáza degazácie obrovské riziká, ale teraz sa stala absolútne zbytočnou. O 4 roky by akýkoľvek zásah mohol spustiť jediné explozívne pretrhnutie, čo by viedlo k okamžitému a mimoriadne silnému výronu chochola. Bolo by to ako prebodnúť preplnený balón ihlou. Pretože toto okno je stratené. Plánovaná degazácia by teraz mohla vyvolať práve tú katastrofu, ktorej sme sa snažili zabrániť. Môžem to vyhlásiť s úplnou istotou. Hoci už dávno neprichádzajú vedecké a monitorovacie dáta z územia Ruska, týkajúce sa stavu sibírskeho chochola. Chcem s absolútnou jasnosťou zdôrazniť nasledovné. Dnes vydávam oficiálne vyhlásenie, že degazácia sibírskeho chochola už situácii nepomôže. Prepásli sme príležitosť, v ktorej mohla byť kontrolovaná degazácia funkčným riešením. Dnes to už neplatí.